OK, takže čaute, vítam vás pri novom videu a dneska si spravíme tier list na všetky Fortnite sezóny, ktoré kedy vyšli. Takže to už nebudeme nijak obkecávať a môžeme ísť na to. OK, takže teda začíname sezónou 1, ktorej som odohral možno úplne minimálny počet hier, 1, 2. A za mňa je to teda taký mid-tier, no. V tej sezóne fakt nič nebolo, bola to holá sezóna, proste chapter 1 mapa, nebolo tam ani tilted, nič tam nebolo. A tilted nám práve pridali chapter 1 season 2 a táto sezóna už ide sem. Lebo už to bola lepšia sezóna, stále to teda nebolo nič extra, ja som už teda nahral viac v tej sezóne. Mal som tam svoj prvý Battle Pass a v sezóne 3 som svoj prvý Battle Pass do XP, pretože som si aj sem kúpil Battle Pass, ale tam už ho mám teda do XP. A táto sezóna bola asi takéto Ačko, no, približne. A Season 4, to som teda hrával najviac z celej Chapter 1. Je to asi najlepšia Chapter 1 season. A lepšia sezóna asi nebola, no. Ideme sem ešte Chapter 1 season 5, ale to už bola také skôr pod ňou, no. To už nebolo také. Season 6, to bola slabšia sezóna, určite, ako 5. By som ju dal približne tak ako Season 2, no. Lebo stále 6 nebola úplne najhoršia a nahral som v nej celkom dosť, takže nebola úplne najhoršia. Season 7 je úplne ten proste hneď po Chapter 1 Season 4 z Chapter 1 úplný S-tier za mňa. A vždycky je to proste mega dobrá sezóna. A chýba mi, no. Season 8 už bola teda taká slabšia, ale no keby môžem, tak ju dám takto. Až tak strašná je bola, takže ju dáme skôr sem. Season 9, pretože sem sa rozhodujem a dám ju teda asi k midu. Táto sezóna nebola dobrá a k tomu nie je ničo povedať. Season X, kvôli brútom neviem. Dám ju sem, len kvôli brútom. Keby nie sú brúti, tak ju dám sem. Ďalšia season je teda Chapter 2 Season 1. To je teda totálny S-tier, hej. Chapter 2 Season 2, to je najviac S-tier sezóna, aká kedy v celom Fortnite bola. Keby som to dal teda asi ešte takto. Takto tu by som to zradil. Ten S-tier je u mňa rozradený takto. Chapter 2 Season 3 ide určite do S-tieru, lebo to bola dobrá sezóna. Málo ktorá sezóna bola taká dobrá ako práve tieto tu 3 sezóny. K tomu ešte patrí Chapter 2 Season 4, ktorá bola jednoznačne S-tier. Dobré kapy, dobrý Battle Pass, proste bolo to mega dobré. Je škoda, že už to Fortnite nerobí tak, ako to robilo dakedy, tie pasy a všetko, pretože si budeme nové Battle Pass skiny, nie sú teda úplne extra, ale pozrieme sa tak, máme sa za 2 dní v momentálnej chvíli, keď to točím, novú sezónu, takže presne 2 dní si myslím, že už o takomto čase budeme grindiť novú sezónu a budeme pre vás točiť hneď od začiatku videa, takže asi tak. Veľmi zaujímavá sezóna, niekoho teda bavila, niekoho nie. Mňa celkom bavila, nebola zlá. Určite ju dám k týmto tu 4 sezónám, pretože myslím si, že je to tak narovnako, no. Season 5 pôjde asi do S-tieru. Tá pôjde do S-tieru. To bola fakt dobrá sezóna, lebo tam bol mega dobrý Battle Pass. Chapter 2 Season 6. Prvá sezóna, ktorej som okrem Chapter 2 Season 2, v ktorej som Battle Pass nemal. Chapter 1 Season 2, ktorej som vlastne Battle Pass nedoexpil. Táto sezóna bola priam príšerná a so bad a môže byť tá sezóna asi rada, že tam bolo aspoň pár nejakých dobrých vecí, pretože by bola určite na worst. Máme sem teda Invasion, toto bola taká dosť dobrá sezóna po dlhšej dobe. Teda kedy bola úplne pre mňa už Chapter 2 Season 6 totálne sklamanie. Nevedel som, ako to bude s Fortniteom ďalej, tak táto sezóna to dosť navrátila. Spolu s Cubed sezónou veľa ľudí proti nej čo má, ale ja nie. Za mňa je to so good, lebo bola fakt so good. Prišla nám Chapter 3, s ňou nová mapa. Ja som to hrával ako Cubed sezóna, pretože mal som ju rád. A čo išlo ďalej? Ja už reálne ani len neviem, ako tie sezóny odtade išli ďalej. Takže najprv si to asi zhodnotíme tak, ako viem, že išli a ktoré viem, že ktoré sú sezóny a potom také, ktoré boli úplne strašné, takže čo viem, tak táto sezóna Resistant, to si pamätám, ako som čakal. V tej rade na serveri, asi to pamätáte všetci, worst, príšerná sezóna, fakt príšerná sezóna. Ďalej sa máme Vibin. Vibin sezóna nebola úplne najhoršia, myslím si, že mid-tier nebude pre ňu úplne najhoršia, aj keď by som ju dal radšej teda takto, ale nejde to proste. Takže dáme ju do toho midu, zľutujeme sa. Paradise.
Paradise. Paradise. Paradise. Táto tu sezóna. Paradise. Bola teda okrem Battle Passu znova extrémne sklamanie, ale nie také ako tieto tu 2 sezóny, takže bude to sem. A Chapter 4? Teda až na ten live event, ktorý bol medzi Paradise a Chapter 4, táto tu sezóna nebola úplne najhoršia. Prvá sezóna Chapter 4 bola mega dobrá, to už sa ale nedá povedať o Season 2, to môžem dať možno tak sem. Nie. Ja ju dám sem. Skôr sem. Wild pôjde približne tak ako Vibin, možno toto by som dal fakt takto, ale proste nejde to, takže dáme to približne tak ako Vibin. Chapter 4 Season 4, so good. Mega dobrá sezóna. Vydarená taká tomu proste, že tam vrátili staré veci. Boli vo Vaultoch staré mytiky z Chapter 2 Season 2 a to tú sezónu spravilo proste dobrou. Bola tam dobrá mapa, dobrý movement, tie Rocket tieto proste, čo vás vypálili do vzduchu, bola to dobrá sezóna. Spomínam na ňu v dobrom, že sa mi fakt páčila. Aj bolo celkom pohode Battle Pass, nebolo to zle. Season OG, totálny styr, tam sa nedá asi čo pokaziť. Chapter 5 Season 1, ako na ňu všetci nadávali, tak to je už pre mňa styr. Pretože nebola vôbec zlá. Underground som hrával a poviem vám, dal som v nej fakt najviac levelov, aký som overall vo všetkých sezónach, ktoré kedy existovali dal. Myslím, že mi tam ťahalo na 200, to bolo dosť dobré a grécka mytológia. Za 2 dní nám končí, takže už asi nič lepšie tam nepridajú. Za mňa to bude mid. Bude to mid. Túto sezónu som začal hrať na konci, lebo a viete čo? Ona nebola zlá. Len ja som ju až moc podceňoval. Takže ju dáme sem. Ale môžete mi teda napísať, čo si myslíte o mojom tier liste všetkých sezón a či chcete ďalšie videá alebo tier listy práve na takýto tu štýl. A ak sa vám teda toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Paradise.